Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, schádzame sa tu, na tomto mieste, v Božom chráme prírody, aby sme spolu chválili Boha a ďakovali Mu za všetky dobrodenia. Zároveň je to akoby taký začiatok aj tej našej odpustovej slávnosti, ktorú v priebehu týždňa budeme sláviť, ktorá vyvrcholí budúcu nedeľu. Otvorme sa tak pôsobeniu Ducha Svätého. Umožníme Božej milosti prísť do nášho srdca, aby sme tak boli živými svedkami, ako sme sa tak modlili aj v tejto ceste svetla od dediny až tu po samý vrch. Aby sme vydávali živé svedectvo viery predovšetkým v našich rodinách. Na úvod prosme nebeského Otca o odpustenie našich hriechov, aby sme túto obetu slávili s čistým srdcom. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Miluj sa na hrdinu.
pravici Otca, zmiluj sa nad nami, jeden Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom svätým, sláve. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, pod vedením Ducha Svätého sa osmelujeme volať ťa Otcom. Rozhojňuj v našich srdciach ducha adoptívneho synovstva, aby sme raz dosiahli prisľúbené dedičstvo. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z prvej knihy kráľov. Eliáš išiel deň cesty na púšť. Keď zastal, sadol si pod borievku a žiadal si umrieť. Hovoril, už nevládzem, Pane, vezmi si môj život, veď ja nie som lepší ako moji otcovia. Hodil sa na zem a usnul v tieni borievky. V tom sa ho dotkol anjel a povedal mu, vstaň a jedz. Pozrel sa a hľa pri hlave mal pod popolí chlieb a nádobu s vodou. Najedol sa, napil sa a znova zaspal. A pánov anjel prišiel druhý raz. Dotkol sa ho a povedal mu, vstaň a jedz, lebo máš pred sebou ešte veľkú cestu. Vstal teda a najedol sa. Napil sa a posilnený týmto pokrmom šiel 40 dní a 40 nocí až k Božiemu vrchu Horeb. Počuli sme Božie slovo. Presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán.
Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, nezarmucujte svätého Božieho ducha, v ktorom ste označení pečaťou na deň vykúpenia. Akákoľvek zatrpknutosť, hnev, rozhorčenie, krik a rúhanie, aj každá iná zloba, nech sú ďaleko od vás. Buďte k sebe navzájom láskaví a milosrdní, navzájom si odpúšťajte, ako aj vám odpustil Boh v Kristovi. Napodobňujte Boha ako milované deti a žite v láske tak, ako aj Kristus miluje nás a vydal seba samého Bohu za nás ako dar a obetou ľúbeznej vône. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Židia šomrali na Ježiša, lebo povedal: ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. A hovorili: vari to nie je Ježiš Jozefov syn, ktorého otca a matku poznáme. Ako teda hovorí, zostúpil som z neba? Ježiš im odpovedal: nešomrite medzi sebou. Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne Otec, ktorý ma poslal. Ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané, všetkých bude učiť sám Boh. A každý, kto počul Otca a dal sa poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by bol niekto videl Otca, iba ten, ktorý je od Boha, videl Otca. Veru, veru, hovorím vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, v tomto prázdninovom a dovolenkovom období mnohí pociťujeme a vnímame, ako je pre nás potrebné, dôležité zastaviť sa, odýchnuť, načerpať nové sily do ďalších dní, pretože častokrát aj z našich úst i duše zaznievajú slová, ktoré sme počuli v dnešnom prvom čítaní z úst proroka Eliáša. Už nevládzem. Alebo povedané dnešnou rečou, som vyhorený, končím. V dynamike doby a nápore rozličných aktivít, iniciatív a povinností sa môže táto skutočnosť vyhorenia a straty zmyslu života ľahko stať realitou aj v našom živote. Preto je dnes dôležité počuť nielen slova už nevládzem, Pane, ale hlavne neprepučuť výzvu z dnešného čítania. Vstaň a jedz, lebo máš pred sebou dlhú cestu. Meno Eliáš znamená môj Boh je Jahve. Veľký významný prorok starého zákona má dôležité poslanie. Ponúknúť cez svoju úlohu a osobu Izraelu uvedomenie si,
prítomnosti živého Boha a prinávrátiť vieru v jedného pravého Boha v čase, keď v Izraeli prekvitá modloslužba. Nedostatok síl a odvahy nádeje však v plnej sile zasahuje aj jeho život. A tak v danej chvíli vyprahnutia túži radšej na mieste zomrieť. Kde však končia ľudské sily, nastupuje Božia moc, pretože jeho poslanie stále trvá a cesta na vrchol horeb k cieľu je ešte ďaleká. Ponuka chleba, vody, spánku, nasýtenia a posilnenia tejto mimoriadnej Božej starostlivosti sa vinie Eliášovým životom ako protiklad falošnému božstvu Bálovi. A to skutočné pravé Božie napriek prekážkam nakoniec vždy zvíťazí. Ako v skúške na hore Karmel, kde Boh Eliáša vyzýva, aby priniesol obetu. Aj každý z nás má svoje poslanie a úlohu, čo mu bola zverená, a ktorú sa máme snažiť spoznávať, naplňať v tom priestore, v tom povolaní, ktoré nám Boh dal. Mnohokrát je to náročné, pretože nevieme, čo od nás čakajú druhí a ani veľakrát nepoznáme, čo chceme my sami. A veľmi často sa zabúdame pýtať nebeského Otca, aké mám poslanie, prečo som tu na tomto svete. Nenachádzame pochopenie, síly, čas a chuť meniť svet okolo nás, ale hlavne vybojovať zápas o pravý život v nás. A preto si často môžeme vypočuť slová, už ma to nebaví, už sa mi nechce ani žiť. Legendárny kráľ obuvy Tomáš Baťa mal okrem iných aj tento motivačný citát pre svojich zamestnancov. Keď nevieš, naučíme ťa. Keď nemôžeš, pomôžeme ti. Keď ale nechceš, nepotrebujeme ťa. A tu sa nás dotýka sám Boh, tak ako anjel Eliáša. Hlavne, keď nechcem, nevládzem a neviem. Poď, vstaň a jedz, lebo máš pred sebou ešte dlhú cestu. Pretože pokiaľ žijeme, sme vždy potrební. A cez chlieb Eucharistie, v ktorom sa nám dáva sám Boh, o ktorom v týchto dňoch často uvažujeme, cez krstnú vodu Božích detí a pokoj duše, ktorý nám on sám dáva, naberáme novú chuť, silu a poznanie, že chceme žiť a nie umierať. Vstupujeme do poslednej tretiny času prázdni na dovoleniek. Mnohí už pomaly aj zabudli, ako ich prežili, čo zažili či koho stretli. Možno ďalší sa už nevedia dočkať, kedy príde ten ich čas. Ale vždy prídu v našom živote chvíle, keď síl nebudeme mať na rozdávanie, kedy si povieme, Pane, už nevládzem. Možno tak si to hovorila aj teta Bušová, keď išla pred nami. Ešte koľko tých krížov dokonca. Ale vyšla, lebo čakala, že bude Eucharistia, že to ju posilní. Tak skutočne z týchto udalostí budeme môcť v štedrosti načerpať pre seba, či blížnych, pre dušu, či pre telo, pre čas i pre večnosť. Lebo je dôležité, že keď to bolo potrebné, sme vstali, jedli, spali aj kráčali k cieľu toho nášho pozemského putovania a naplneniu nášho poslania. Spoznali sme a presvedčili sme sa, tak ako sme spievali v žalme, ako naozaj dobrý je Pán. A šťastný je človek, čo sa utieka k nemu, lebo životom nekráčame sami, ale tak ako Eliáš, vždy s Božou pomocou. Pred nami sa otvára týždeň, v ktorom budeme sláviť odpustovú slávnosť. Spojená s duchovnou obnovou počas svätých omší sa zameriame na dve sviatosti. Eucharistiu, ktorú nám približuje aj dnešné evanjelium, a sviatosť zmierenia. Možno z tých siedmých sviatostí, ktoré sú vymenované, sú to dve najčastejšie, ktoré prijímame aj najviackrát v živote. A možno práve tým, že ich prijímame veľmi často, sú často nepochopené. A tak tieto dve sviatosti budú predmetom aj duchovnej obnovy pondelok a útorok. Zároveň sme pozvaní k modlitbe, prežiť ten čas spolu s Bohom, ako rodina,
tak ako sme sa to modlili aj počas tejto krížovej cesty svetla. Zároveň chcem využiť aj to, že sme tu viacerí, to pozvanie, ktoré už párkrát sa čítalo aj vo oznamoch. Vo farnosti putujú kaplnky s panom Máriou, kde sa rodina pri tých kaplnkách schádza a modlia sa spolu celý týždeň. A iste je to veľká milosť, nielen pre nás, ale pre celý svet. Už si spomíname z obnovy misií, keď páter Pavol hovorí, koľko tých kaplniek je na celom svete. Koľko ľudí sa do toho zapája v tom danom okamihu. A tak je pozvanie, kto má záujem, nech sa zahlási, že aj tá naša rodina chce prijať panu Máriu na ten týždeň. Možno to vyjde dvakrát do roka. Ale ten týždeň možno prežiť tak viac duchovne. Tak ako sa snažíme aj tento čas odpustu prežiť možno viac duchovne. Možno bolo jednoduchšie dať spoveď 17. pred nedeľou, ale my ten odpust máme 15. v týždni. Aby sme na odpustový čas, kedy môžeme získať aj milosť, milosti odpustkov, mohli byť v stave tieto odpustky prijať. Tak skutočne prežijeme ten čas s Ježišom. Aj možno počas nočnej adorácie, ktorá sa nám bude núkať z pondelka na útorok. Kedykoľvek. Niektorí sa zapísali z ružencového bratstva, za čo srdečne pánbu zaplať, ale kedykoľvek pocítim túžbu, možno o 3. v noci vstať a idem prežiť ten čas možno osobnou modlitbou, tichu, vyriešiť si možno tie svoje ťažkosti a problémy, ktoré máme s Bohom sám v kostole. A tak povzbudzujem všetkých, aby sme skutočne Eucharistiu a Sviatosť zmierenia, ktoré sú pre nás zdrojom milosti, milosrdenstva, prijímali nielen vtedy, keď ich ozaj už potrebujeme, ale vtedy, keď sa nám ponúkajú to každý deň. Máme možnosť pristúpiť k Eucharistii. Pekná myšlienka bola aj v tej ceste svetla. Ak nie už celá rodina v nedeľu, čo je žiadúce aj podľa cirkevného práva, sme zúčastnení na svätej omši, ale keď aj v týždni aspoň jeden člen, keď prinesie Eucharistiu vo svojom srdci domov, je to veľká posila pre celú rodinu. V tomto buďme napríklad i sami sebe vzájomne povzbudením. Amen. Spoločne vyznajme vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, Ježiš Kristus nám pri slávení svätej omše ponúka svoje telo za duchovný pokrm. Najskôr nás však pozýva zjednotiť sa v modlitbe. Prosme ho spoločne. Pane, prosíme ťa za svätého otca Františka, za nášho diecézneho biskupa Františka a všetkých biskupov a kňazov, aby nám ochotne ponúkali tvoj pokrm zo stola Božieho slova a Eucharistie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za predstaviteľov národov, aby sa usilovali o odstránenie každého zla z ľudskej spoločnosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za tých, ktorí prežívajú ťažké chvíle života, aby čerpali posilu z viery v teba a z prijímania Eucharistie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za naše farské spoločenstvo, aby sme pamätali na tvoje slova o potrebe prijímania nebeského chleba a tak upevňovali medzi sebou jednotu a bratskú lásku. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za našich zosnulých,
ktorí prijímali Tvoje sviatosti, aby si ich prijal do svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty nás sítiš nebeským darom Eucharistie, daj, nech sa týmto pokrmom stávame stále lepšími ľuďmi a kresťanmi. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane dobrotivo, príjmi dary svojej cirkvi, ktoré si nám poskytol, aby sme ti ich mohli priniesť na obetu a svojou mocou ich premeň na sviatosť našej spásy. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore so hrcia. Máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo On sa zľutoval nad hriešným ľudstvom, ponížil sa, narodil sa z Panny, trpel na kríži a oslobodil nás od večnej smrti, stal z mŕtvych a daroval nám večný život. Preto s anielmi a archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta.
Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Martinom, so svätým Jánom Nepomuckým a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoja spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba. A láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja.
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred riechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane Ježišu, aby si vošiel pod môj strech, ale povedz iba slovo a duša. Thank you.
Prosíme ťa, Pane, nech nám slúži na spásu svetosť, ktorú sme prijali, a nech nás posilnie svetlom Tvojej pravdy skrze Krista nášho Pána. Na záver tejto slávnosti sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na príprave tohto milého posedenia tu v Božom chráme v prírode, či už obecnému úradu za zabezpečenie všetkých tých prvkov, ktoré sú tu potrebné, rovnako hasičom, poľovníkom, našim kuchárkam, ktorí pripravili guľaš, na ktorý sa už tešíme, na ktorý sme aj zároveň všetci pozvaní v mene obecného úradu zastupiteľstva. Ďakujem všetkým, ktorí tu prišli. Keby sme všetko pripravili a neboli by tu veriaci, neboli by ste tu vy, tak bolo by to málo. Práve to, že sme tu prítomní, že sme mohli vytvoriť jedno farské rodinné spoločenstvo, nás môže viac utúžiť v láske, v jednote. A to dúfam aj pri tom spoločnom stole pri Agape. Ešte raz srdečne Pán Boh zapovať všetkým a príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami, Boh všetkej útechy nech zachová vaše dni vo svojom pokoji a obdaruje vás svojim požehnaním. Nech vás chráni pred každým nebezpečenstvom a nech upevňuje vaše srdcia vo svojej láske. Nech vo vás rozmnoží dary nádeje, viery a lásky, aby ste horlivo konali dobré skutky a tak si zaslúžili večný život. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostupí na vás a zostane vždy s vami. Choďte v mene Božom.